Poď sa spolu so mnou pozrieť na Ferratu 2 veže, ktorá sa nachádza iba kúsok od Liptovskej osady. Auto som zaparkoval hneď pri ceste, kde ťa privíta výhľad na tieto majestátne skaly. Tak som si len pleskol na seba Ferratové vybavenie, ktoré si tu samozrejme vieš požičiať. A vybehol som týmto paskudným strmákom až do lona tohoto žriedla adrenalínu. A tu nás čakalo až 9 trás od pomerne jednoduchých až po relatívne náročné cesty. Čiže zabaví sa tu úplne každý, skúsenejší aj neskúsenejší tu dostane poctivú nefalšovanú dávku pravého slovenského adrenalínu v sprievode týchto panoramatických výhľadov, ktoré doma z balkónu asi ťažko uvidíš. Náladičku sme mali tak fajnovú, že som si dovolil aj takýto virtuózny vtípek. Damian, niečo ti spadlo. Tvoja dôstojnosť? Dobrý, nie? Klasika. Čo, nie? Poďme ďalej. Ale ak by ti toto nestačilo, tak kľudne sa ešte môžeš vytrepať na nedaleký Rakitov, alebo kamkoľvek by sa ti zachcelo, veď tých možností je tu kvantum, veď konec koncov si na Liptove. Do komentára označ tvojho kamoša, ktorého zoberieš na túto majestátnu Ferratu. Ak ťa zaujíma téma turistiky, tak ma nezabudni sledovať.